Vôbec si sa nezmenila. Celý život ma budeš poučať, ty pani učiteľka. Riaditeľka, to poprvé. A po druhé, ty si sa bohužiaľ nezmenil. Si stále ten rozmazdaný chlapec, ktorý si bol. Tak sa tu na majstra sveta a nevieš ani postrúhať mrkvu. Ja že neviem postrúhať mrkvu, prosím ťa, v lodnej kuchyni kvíli Elizabeth som očistil viac mrkvy ako ty za celý život. Bože, prečo si stále vymýšľaš? Ty si proste celý život len vymýšľaš. No tak si celý život vymýšľa, no, no. No tak si vymýšľa. Komu sa chceš ťažovať? Mamičke? Mamička, Aťku si vymýšľa, mamička, Aťko mi robí zle. Tati, tati, ja sa strašne bojím. Pájzli a hrozne veľký papuch. Tak to som to vôbec nehovoril. Nehovoril. A trpel som arachnofóbiou a z choroby sa nestriela. Aj to si si vymyslel, aj tú chorobu si si vymyslel. Všetko si proste v svojom živote ty vymýšľaš. Dobre, a ty si vyzúrená, ty si celý život vyzúrená. A na toho Mareka len zúriš, chudák. Ten sa úplne zmenil, sa ťa bojí. Ten Marek sa ťa bojí ako dažďový prales buldozer. Tak, fajn. Už si kľudný? Dobre, môžeš ísť. Všetko v živote riešiš polievkou. Áno, lebo vždy na teba zabrala. Múdrejší ústupy. Čo je na tom smiešné? Počkaj. Toto si točila všetko?